Vítajte v Epodexe. V tomto videu vám ukážeme, ako natírať podlahu pomocou PU Design od Epodexu. Podklad musí byť rovný, nosný, suchý, s dostatočnou ťažnou a tlakovou pevnosťou a čistý. Prach, olej, masnuta a uvoľňovacie prostriedky musia byť vopred odstránené vhodnými metódami. Podklad pred aplikáciou predpripravte pomocou nášho EP Primer. Na to budete potrebovať nasledujúce pomôcky. Komponent A a B EP Primer, predĺžovacie tyče, gumenú stierku, valček s rukoveťou, miešadlo a bezdrôtový skrutkovač. Nalejte celý komponent B do komponentu A a celú zmes dôkladne premiešajte približne 3 minúty. Odporúčame potom zmes preliať do inej nádoby a opäť premiešať. Nalejte materiál a rozotrite ho pomocou gumenej stierky. Potom ho tenko rozotrite valčekom krížovým spôsobom. Nechajte materiál vytvrdnúť pri 20 stupňoch Celzia najmenej 14 hodín, maximálne však 36 hodín. Ak sa ďalší náter aplikuje po viac ako 36 hodinách, EP Primer sa musí, kým je ešte tekutý, posypať približne 300 gramami kremičitého piesku na meter štvorcový. Pred aplikáciou ďalšieho náteru odstráňte voľný prebytočný piesok vysávačom alebo metlou. Majte na pamäti, že ak podlaha obsahuje nerovnosti väčšie ako 0,5 mm, pred hlavnou vrstvou musí byť nanesená ďalšia vrstva EP Leveling Compound, aby sa vyrovnala hrubosť povrchu. Ak sú nerovnosti menšie ako 0,5 mm, pokračujte priamo hlavnou vrstvou. Na hlavnú vrstvu budete potrebovať nasledujúce pomôcky. PU Design komponent A a B, PU Design Additive, farebné pasty EP, predĺžovacie tyče, stierku na povrch a gumenú stierku, miešadlo a bezdrôtový skrutkovač. Nalejte celý komponent B do komponentu A. Pridajte farebnú pastu EP v odporúčanom množstve na zafarbenie materiálu. Pridajte PU Design Additive v určenom množstve a celú zmes dôkladne premiešajte približne 3 minúty. Odporúčame potom zmes preliať do inej nádoby a opäť premiešať. Nalejte materiál a rozotrite ho pomocou stierky na povrch. Potom pomocou gumenej stierky vytvorte svoj individuálny vzor. Nechajte náter úplne vytvrdnúť. Pre dosiahnutie matného povrchu odporúčame následne aplikovať náš PU Finish. Na to budete potrebovať nasledujúce pomôcky. PU Finish, komponent A a B, zásobník na farbu, predĺžovacie tyče, valček s držadlom, miešačku a akumulátorový skrutkovač. Povrch musí byť nosný, suchý a bez nečistôt a uvoľňovacích činidiel. Celý komponent B nalejte do komponentu A. Celú zmes dôkladne premiešajte 3 minúty. Odporúčame zmes následne preliať do inej nádoby a znovu premiešať. Potom zmes nalejte do zásobníka na farbu a naneste ju tenkou vrstvou krížom krážom. Naša rada: najskôr natrite povrch kolmo na smer svetla a potom mokré do mokrého v smere svetla, aby sa zabránilo viditeľným stopám valčeka. Nechajte náter úplne vytvrdnúť. Odporúčame 2 vrstvy. Podrobné informácie nájdete na stránke každého produktu. Prajeme príjemnú prácu s našimi produktmi. Váš tím Epodex.